Židia hovoria, že kto dodržiava noahajské zákony, je externou časťou židovstva, lebo žije podľa Tóry. Uznáva Boha Židov, dodržiava, čo Boh prikázal Adamovi a Noému. Keď Noé vyšiel z korábu, dostal 7. zákon, ale keď hovorí Tóra, že už aj Adam mal 7 zákonov, no ale to je jedno. Ten 7. zákon dostali sme vtedy, keď Noé vyšiel z korábu a dostal, že môže jesť zvieratá, vtedy doľahol na zvieratá strach z ľudí a dostali ten zákon, že nemôžeš týrať zvieratá, nemôžeš jesť z jedného živého zvieraťa. Ako? Rešpektovať všetky stvorenia. Nejedzte mäso ešte živého zvieraťa. Tak si predstavte tí, ktorí jedia týchto krabov a všetko možné. Ľudia varia živé zvieratá. Viete, aká je to bolesť? Viete, čo ich čaká? Ani predstaviť si neviete. Ten zákon je aj pre nich. Darmo sú kresťania, Číňania, alebo moslimi, alebo ja neviem kto. Čo si povymýšľali všelijaké tie náboženstva. Poprosím vás, zamyslite sa nad týmito mojimi slovami.